možno je tu otázočka, alebo ani nie vo forme otázky, ale áno, takej možno virtuálnejšej, že či myslel niekto na to, že tam bývajú v blízkosti aj ľudia. Všetky objekty sú tu nahustené, výšková budova Auparku, hneď blízko 12-postrového hotela, ktorý bude nalepený na obytný blok, v ktorom majú ľudia obývačky, do ktorých im už slnko nezasvietí. O preústenej doprave sa dúfam dozviem počas diskusie, tak ja si myslím, že už sa o doprave dosť povedalo. Takže otázka znie, či niekto myslel na obyvateľov, ktorí bývajú v blízkosti Auparku. Áno? Pokiaľ ide o umiestnenie Auparku, investor pri vyhľadávaní, teda pri určovaní pozemku, kde bude Aupark stať, musel zohľadniť aj územný plán mesta. Parková stavba je v súlade s plánom územným plánom, aj zmeny regulácie boli v roku 2006 schválené. Takisto predtým v území sa nenavrhovala bytová výstavba, ale tiež tam bola navrhnutá polifunkcia, len rozdelená do troch blokov. Takže v podstate funkčné využitie územia ostáva také, ako bolo v pôvodnom regulačnom pláne, tak aj pri zmenenom. Čiže navrhovaná činnosť je v súlade s územným plánom. Pokiaľ ide o ľudí, ktorí bývajú v okolí navrhovanej činnosti, tak to obytné územie je najviac atakované jestvujúcou do prevádzkou dopravy na komunikáciách v okolí Auparku, kde prejde okolo 25 tisíc automobilov denne v súčasnosti. V rámci posúdenia vplyvu na životné prostredie bola vypracovaná štúdia posúdenia rizik na zdravie ľudí, ktorú vypracovala, odborne spôsobila osoba, vypracovali pán inžinier Hamza, kde sa posudzovali aj vplyvy tejto činnosti na zdravie ľudí. Bola použitá metodika ETA pri vypracovaní tejto štúdie. Zohľadnili sa tam vplyvy, najmä čo sa týka hlukovej situácie a situácie rozptylovej alebo vymysnej. Tieto vplyvy boli vyhodnotené ako málo významné.